za tvoje starosti, za tvoje vrásky, za lásku obetavú. Vyčariť chcem úsmevou pár na tvoju krásnu tvár. Znie, valčík už znie, zní spomínanie. Na teba, mamička, na domov náš šťastný plný krás. Vlasy ti kvitnú, mamička, tak ako jabloň z jary. A keď sa usmeješ trošička, mladá si stále v tvári. Rovnakou láskou, mamička, všetkých si podelila. Buď ešte dlho medzi nami, mamička naša milá. Vlasy ti kvitnú, mamička, tak ako jabloň z jary. A keď sa usmeješ trošička, mladá si stále v tvári. Rovnakou láskou, mamička, všetkých si podelila. Buď ešte dlho medzi nami, mamička naša milá. Rozprávaj mi o ňom.
sa už po 44. krát vo vedomí ľudí spája s symbolickou jeseňou života. Veď čo je život? 25 rokov, ako to hovorí jeden básnik. Život je nielen 25, ale aj 35, 55 a viacej rokov. Mladým sa zdá, že stojí, tak mu je. Starší hovoria, že im roky ubehli, ako keby ste raz zaplieskali. V ňom sú obsažené spomienky, ku ktorým sa s radosťou vraciame. Život máme len jeden. Prežime ho v láske, v šťastí, v porozumení a v krásnych chvíľach, ako je táto. Tieto chvíle chceme venovať vám, drahí naši, najstarší občania Kysáča. Veríme, že si vás doma uctievajú vaše deti, vnúčatá a ostatní príbuzní. Dnes je však taký špeciálny deň s veľkým D a s veľkým B. Detko a babka. Dnes vám chceme venovať zvláštnu pozornosť a tešiť sa spolu s vami. Vy prví, vítajte na tejto slnečnej jeseni života. A to v jubilujúcom roku pre Kysáč. 250. výročie príchodu Slovákov do Kysáča nám pripomína a avizuje súdržnosť, jednotu a našu vieru. Spoločne vítam všetkých ostatných dôležitých činiteľov osady a všetkých vás, ktorí prispievate a obohacujete toto poriadanie aj dnes. Drahí naši uvažení prísutní, srdečno vás pozdravľam na 44. slunečnej jeseni života. Jeseň je doba, kada lišće požuti, dobije zelenkastu boju, brown i sve druge moguće nijanse, koje čine ovogodišnje doba još lepšim. Ovom manifestacijom želimo vama, bakama i dekama, da ulepšamo srebrni period života i da vam priredimo nezaboravne trenutke. Želim vam da vas ovi trenuci u 250 godišnjem Kysáču nadahnuju, da vas vode u bolje sutra, da prema vama isijavamo ljubav, poštovanje, dobrotu i učljivost. Ako prva učasnička doktoročného slavnostného programu, čest otvoriť mala Gabriela Anušiaková, ktorá zaspievala pieseň, ktorú jej deduško Ján Kudník zhudobnil na text, ktorý sám napísal. Bolo to pred 10 rokmi, keď sa Gabika narodila. S ňou pieseň Povedz mi deduško zaspieval i Ján Ramsa a sprevádzali maestro Ondrej Magovský. Deduško a babka sú tu prítomní, takže ich touto cestou pozdravujeme. I mala je Gabriela Anušiak, koja je otpevala pesmu, koju je za nju posebno napisao njen deda. Bilo je to pre 10 godina, kada se rodila. Pridružio joj se i pevač Jan Ramza. Pozdravljamo baku i deku, koji su ovdje prisutni, i sa mamine i sa tatine strane. Ako što ste si učinili, djeto zlate i djeći, predstavitelja Detského folklórneho súboru Krvočik a Slniečko zatrčia spoločnú choreografiu. Ona sa menuje Hrana Hada. Predstavníci Dečiek folklórnog ansambla Krvočik i Slniečko chce izvesti choreografiu pod názivom Igramo se zagonetky. Nech sa páči. Čo je to? Jama, ktoré rohy
Slovenko, zároveň aj pokrajinského poslanca a podporiteľa Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, ktorý rokami sponzoruje toto podujatie, aby sa prihovoril. Vážená predsednička miestneho odboru Červeného kríža Kisáči, pani Beťkovská-Fumeková, poštovaný gospodine generálny sekretáru Trnokrstu Novog Sada, gospodine doktor Dragan Lázič, vážený pán farár Evangelickej cirkvi s manželkou, vážený pán rektor Krstovský, vážení predstavitelia médií, vážení Kisáčania, drahí súkraďani. Chcem sa takto krátkosti vám prihovoriť a zapoložilať je toto jubileum, ktoré Kisáč mal 250. ale aj 4. rok slnečnej jeseni a my, kultúrne centrum, ako ste videli, s miestnym odborom Červeného krížu plynne spolupracujeme a to aj svedčí, že tá slnečná jeseň a tie naše deti, ktoré svietia, je to naozaj najkrajšie, čo môžeme vidieť. Tento sviatok je uskutočnený 1. októbru, keď valné zhromaždenie OSN vymenovalo, že je tento program venovaný tým najstarším, čiže starým našim osobám. A práve miestny odbor Červeného kríža robí tú nezvyšnú prácu, ktorý viacerí, keď tak pozeráme, povedia, je to tak po boku, ale ďakujú zim sa starajú o tých najstarších, nosia tie potraviny a tu je ďalšia spolupráca kultúrneho centra a miestneho odboru Červeného kríža výber darcovstva krvi dobrovoľného, ktoré sa uskutočuje tu na. Chcem povedať, že dneska je program práve venovaný na vás, lebo vy, starí rodičia, v súčasnom svete, takom rýchlom, keď všetko beží, keď sú tie technológie, do všetkých strán číhajú na naše deti, vy ste to najteplejšie slovo. Keď sa im prihovoríte, keď ich učíte, keď ich učíte hodnotám, ako majú vyrastať, a to je viacej ako všetko, tak ten preto teraz oni dneska vám sa poďakúvajú tými recitáciami, spevnými tancami a všetkým, čo pripravili. Chcem sa poďakúvať aj škôlke, aj základnej školy, ktorí účinkujú taktiež v programe a najmä chcem jeden pogratulovať nášmu vzácnemu hosťovi, doktorovi Draganovi Lázičovi, ktorý dostal oktobrovú cenu za svoju mesičnú prácu na poli Červeného kríža, preto je jeden veľký aplauz pre Dragana Lázica. Týmto manifestáciu budeme podporovať aj do budúcna, podporuje aj mesto Nový Sad a chodču da kažem jo, ako malo nás drahí súkraďani, svi smo ovde bratia i sestre i Kisáč je poznat po tom bratstvu, jedinstvu Slováka i Srba vekovima, znači 250 godina i ovde je natpis i na srpskom, čiriličnom, i na slovačkom, i Kisáč je ispisan. Takođe da se osjećate u kulturnom centru kao kod kuće i jako je važno u današnje vreme, jer ovaj praznik je posvećen vama upravo zato pošto vi dajete vrednosti našoj deci, učite ih ispravnim koracima ka budućnosti i ovaj dan, sunčani dan, kako vidite, i sunčana jesen je upravo da se oni vama zahvale na tome. Danas svet u kome tehnologije, u kome svet gde se prezentuju svakakve vrednosti, ipak ta porodica i vi kao stari roditelji koji brinete bake i deke, upravo kada roditelji nemaju vremena, zaslužujete to najviše priznanje. Zato čestitam vam ovaj lep praznik i radujemo se što ćemo moći da gledamo ovaj program. Hvala vam puno. A ujedno želim da poželim dobrodošlicu Draganu Laziću, sekretaru Crvenog krsta Novog Sada. I ja bih žela da ga pohvalim, pošto je dobio oktobarsku nagradu za aktivan i predan rad u organizaciji Crvenog krsta. Pozdravljam i njegove saradnike. Dobro nam došli. Poštovani gospodine Pavel Surovi, poslaniče u Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, poštovani gospodine Vladimir Lovas, svešteniča Evangelističke crkve, uvažena Elena Fulmek, predsednica osnovne organizacije Crvenog krsta u Kisaču, dame i gospodo, predstavnici institucija, pojedinci koji, i ljudi dobre volje koji podržavaju ovu aktivnost, pre svega u ime Crvenog krsta Novog Sada i u svoje lično ime,
želim da vam čestitam veoma važan jubilej 250 godina od dolaska u Kisač. Preko četiri decenije se realizuje ova aktivnost po kojoj je Crveni krst prepoznatljiv, a veliko je zadovoljstvo biti u organizaciji Crvenog krsta koja je naš sastavni deo na koji smo preponosni, jer ovo je primjer kako treba realizovati ovu aktivnost. Ne samo realizovati, već kako je zadržati i unaprijediti. Mi svake godine vidimo da je ovdje zadovoljen osnovni cilj, a osnovni cilj je međugeneracijska saradnja, da naši najmlađi sugrađani iskazuju poštovanje pre svega prema svojim bakama i dekama. Naši stariji sugrađani, pošto je Crveni krst uglavnom vezan za socijalnu delatnost, nisu uvek siromašni. Njima je pre svega potrebno poštovanje i pažnja i zbog toga smo preponosni kada vidimo kako se realizuje aktivnost u Kisaču. I možda poruka za kraj, da ne uzimam mnogo od ovog sjajnog programa, a to je toliko nas ima i toliko imamo da niko nikad ne sme biti zaboravljen i zapostavljen. Svima vama želim ličnu i porodičnu sreću i svako dobro. Živjeli! Ďalší vystúpeniach sa budete kochať v zlatučkých školkároch. Jasmina Kudíková a Minuška Krňová pripravili s nimi báseň Máme loďku maľovanú. A potom nasleduje tanec My sme super kamošky a kamošky. Anna Čižmanská a Miroslav Potúrčák pripravili tanec Dune ránke. Milota Ďurovková a Jarmila Srnková prichystali s deťmi, akože tanec hľadáme. Mirjana Filipovičová a Dejana Božičová majú tance, kad se malé rúpe složí, a tiež, kad by svi ľudí na svetu. Mária Mihaľová a Milota Šinová si posvietili na tance Ani Anička a ja som dobrý remeselník. Slede nástupy dece iz vrtíča Jenka. Mario. Máme ľočko, máme ľočko. Kromne stiele, máme mamu. My sme kamorníci, celý teplok. Máme mi kúpa, Dobra.
Ajde. A, idju. Ano. Oh, mamma mia.
Yeah.
Dobro. Leon Kockova zaciklije modlitku za starih rodičovstva.
Lea Kocka će recitovati pesmicu Molitva za baku i deku. Moji baka i deka, moji baka i deka žive u jednom jako malom selu koji imamo luk. Od malena odlazila bi tamo i igrala se po ceo dan i noć sa svojim sestrama i bratom i svaki dan bi nam bio malo vam bio. Uvijek posle napornog dana baka bi nam dočekala sa toplim palačinkama, a deka sa mami pričala iz radosti. Još više sam volila kad bi nam postavljao zagonetke i svi zajedno smo se smijali našim odgovorima na zidu. Rano ujutru, kad smo išli u baštu i dok su baka i deka radili, mi bismo se iskrali i jeli ukusno pravodi, mi bismo crvali višnje i trešnje. Baka i deka su se uvek čudili kako od velikih jagoda su ostali sratri. Od svega toga najviše sam volila bakin ručak, to je vrijeme kada bi svi bakini najnoviji, sinovi, čerke i unuci, zajedno ručali i raspravljali o tome kako su proveli dan. A njen ručak bi uvek bio jednako dobar. Na stolu se pušila skupa žuta kao latica zrelog sokreta, mjesto koje se topi u ustima i kodlačak plazme koji je uvek bio nevjerovatno prekusan. A deko nas je uvek vodio po šumu da nam pokaže gde se igrao kad je bio mali. To šuma je nas bilo prvenstveno i upadljivo mesto koje smo rado upoznavali kroz dekine zanimljive priče, čak nam je i pokazao neke igre koje i tam danas pamtim. Iako život ume da bude težak, da odnese promene koje ne može da lako prihvatiti, moja sreća mi na baku i djeku nikad neće nestati. Osjećam čak i kada smo razdvojeni svu ljubav i toplinu koju su mi moji baka i djeka pružili i znam da će mi njihova ljubav koristiti i pratiti kroz ceo život. Bože, dziękujemy za Twoje Mario oczis, który si urobił swój czas mojego żywota. Dziękuję za każdy ich pogląd, który maje mnie chladzi, a łaskowo ciszy. Dziękuję za ich usmiech, który im rozjasnił moje dni. Dziękuję za ich pozbudziwe objęcia, które są mi obudą. Dziękuję za ich dobrotliwą pomoc, a ich modlitwy. Dziękuję za ich serca, z których sięga łaska. Dziękuję za tego niebieskinające pramienie pokoju. Boże, dziękuję Ci za babku, a dziękuję Ci za dziecka. Bili naši kodini. Jedna že s netrpezivosťou čakáte, aby sme vám odali tajomstvo, to je najstarším občanom písača. Je to žena, babka, menom Katarína Kružiaková, ktorá je narodená v roku 1925. Teda má 98 rokov. Také blahoželáme a prajme ešte veľa krásnych rokov. Nastal je trenutak, da odkryjemo, ko je najstarija osoba v písači. To je baka Katarina Kušijak, koja ima 98 godina. Bakici srdečno čestitamo i želimo joj dobro zdravlje. Prosim, aby si prišla presijat od mene. Alebo u vjezdu. Zvezdica dovoli, a pritnje na ramena.
Kapitán, kde sme sa všetko zdá proste? Ako keď sa dýcha. Leto vonia senom, zima je zimomriva. Jar patrí včelám, jeseň jablkám. Všetko má svoje miesto, svoj pravý čas. V detstve sa všetko dá. Mesiac je pomaranč, nebo zelené a tráva modrá. Komíny stoja kolmok, šikmín streka. Človek je hlavou na žici. V detstve sa všetko dá. Byť stvoriteľom alebo mágom. Dýchnuť dušu veciam. Rozumieť vtáčiu reč. Prinútiť dozrieť v rozkine. V detstve sa všetko dá. Aj detstvo sa mu ukryť do pamäti. Aby sa dalo k nemu vracať ako domov, ako v živej vode, ako do detstva. Aj potom, keď človek bohatší o poznanie a chudobnejší, o labutie krídla stane sa dospelým. Moja stará mama, o dobroty mi celá jasná, ako tá hviezdička raná. Tá moja stará mama, keď sa sivé more spení a zakričí strašným krikom, vtedy moja stará mama bojí sa o námorníkov. Keď sa schumí letné nebo, keď sa blízka pod oblakou, vtedy moja stará mama strachuje sa o sedliakov. A keď zima po konároch narosýpa inovate, vtedy moja stará mama nad vtáčkami močky plače. A tak moja stará mama so všetkými spolu cíti, ako by mi bola tkaná najmiešky lásky nití. Stará mama, viem, čo za ránky slniečko vyjde, starkej na rozum rozprávka príde. A po poludní, keď slnko piecka na svojej ceste najvyššie vyšla, musí byť ticho, bez lomozenia, lebo stará mať koniec rozprávke zmýšľa. A večer, keď si všetko na odpočinu ľahne, starka si zadá na peraz gumy. Začína svoje rozprávanie. Ani v kľúšti, nečase, ani čas nemáva času. Príde čas, keď zo zrkadla vlasy vyskočí nám. Nite spriebojme, pochopíme nočky, už sa prehol deň. Rátanie rokov, komár na práce. Sivý vlas, verte, nie je sivý svet. Vreme je vreme. I sa nime netreba da se šavimo. Neće stati nikada kiša pljušti, nikada i ne vreme. Vreme ne ima dostatak vremena. Doći će vreme kada će i nama da iskoče sebe vlasi. Tada ćemo shvatiti vas, a do tada doviđenja u nekom drugom vremenu. Tehnologije, keď internet da všetky tie návnady na tých mladých, najľakšie je dať dieťaťu tablet alebo telefón, a keďže rodičia stále sú zabehaní za životom, za ekonomickým zárobkom, aby mohli vyživiť rodinu, tí starí rodičia sa naozaj starajú o tie vnúčatá a oni vštepujú tú prvú lásku, vštepujú tie prvé základné hodnoty, na ktorých stojí život, a radšej sa rozprávať so starými rodičami ako kúkať tableta. A preto som to aj pri hovore vyzdvihol, že odkaz, viete, aj Červený kríž tu na Kutunu, ako vidíte, aj Červený kríž tu na Kisáči robí veľmi nezištnú prácu. Viete, tak sa hovorí, že Združenie Červeného kríža tak na margíne niekde, ale sú to naozaj ochotníci, ktorí dávajú svoj čas, dávajú seba, chodia navštívovať tých najstarších, chodia sa starať o nich, aj pomoc dávajú, aj v oblečení, aj potravách a tak ďalej. Sú prví na tých, keď nastanú tie nešťastné situácie, sú prví línii, ktorí bojujú, a taktiež aj organizujú spolupráci s kultúrnym centrom tu na darcovstvo krvi, to máme, teraz bola tá akcia,
pár týždňov dozadu sme im vyšli ústretí a naozaj tá spolupráca je na úrovni. My sa snažíme, aby sme ich podporovali a to aj tento rok aj mesto Nový Sad podporovalo. Snažíme sa, aby sme im umožnili podmienky, aby sa táto slnečná jeseň tu zorganizovala aj programom aj všetkým. Kto finančne podporil ten program? Ako hovorím, mesto Nový Sad a potom sú tu sponzori individuálni, ktorí priložili svoje ruky k takému toka, aby takto hojnostne dneska tu sme mohli oslaviť najmä to slnko a tú slnečnú jeseň a to šťastie, to sú slnko tie naše deti, ktoré každý deň na nás pozerajú. Program, ako som hovoril, spolupráca kultúrneho centra, základnej školy a predškolskej ustanovy z ňu. Ďakujem vám pekne za rozhovor. Keď máme túto slnečnú jeseň, a taktiež nám uvoľní aj túto sálu, keď máme darcovstvo krvi. Teda sa organizuješ veľmi dlhý čas na organizácii, odkedy ste vy, tajomnička Červeného kríža. Sa niečo zmenilo, alebo program je taký rovnaký, ako čo býval? Program je v rámci toho, ako sa vždycky aj organizoval. Znamená, tu sú nám škôlkári, tu sú nám nižšie ročníky školy a taktiež mladšie skupiny z folklóru. Aha, každoročne udeľujete aj darčeky najstarším občanom Kisáča, teda teraz bola pani Anušiaková ako najstaršia, ktorá má 98 rokov, teda dostala darček od vás z Červeného kríža. Áno, to donesú vždycky darček z Červeného kríža Nový Sad, kde je tajomník Dragan Lázič a to je priliehavý darček pre staršiu osobu. A budete pokračovať v takomto tempe aj vôbec v aktivitách Červeného kríža aj do budúcna? Usilujeme sa, aby tieto naše aktivity nezanikli, i keď mladí sa veľmi málo zúčastňujú v tomto v organizácii aj vôbec v práci Červeného kríža. Takže zakiaľ my budeme a ďalej budeme vidieť, ako to všetko dopadne. Vy zausilujete pomáhať všade tam, kde je to potrebné, najmä tým sociálne ohrozeným občanom, najmä deťom alebo starším ľuďom. A na aký spôsob to robíte? My tu v Kisáči najviacej máme to, že si môžu prísť pre odev a obuj, znači donášajú ľudia, ktorým je to nepotrebné a potom si môžu tí, ktorým treba, tak si môžu vziať. Akže je dačo potrebné pre bebetko alebo za nábytok, tak potom sa pousilujeme, aby sme im aj to vynašli, ale so spoluprácou s Novým Sadom, tak potom je to lunch pakety, ktoré dostávajú sociálno ohrození ľudia každé 3 mesiace. Tam sú potraviny pre kuchyňu a potom je to raz ročne pomoc tiež pre tých starších, ktorí majú malé dôchodky a potom tam si môžu buď zobrať tieto kovu alebo si môžu chémiu zobrať alebo drevo. Chcel som ešte raz pripomenúť, kedy je Červený kríž v Kisáči otvorený? Červený kríž je otvorený veľmi dávno. Nie v tom zmysle, kedy je otvorený, ale kedy pracuje, v ktorých dňoch? Pondelkom, každý pondelok od hodine a do 6. Ale akže takto poprosí, tak potom vždycky vyjdeme v ústretí a prídeme, aj keď sme nie tu. A taktiež organizujete aj dobrovoľný odber krvi. Prednedávnom bol odber krvi a kedy plánujete následovný? Teraz ako je zjednotené darcovstvo krvi, takže Nový Sad má len ako tú možnosť, aby bol odber, aby sa konal odber. Takže nám je teraz z 3 mesiací presunuté na 4 mesiace, takže každé 4 mesiace máme
odber krvi. A teraz najbližší, ešte do konca roka bude, či nie? Nie, nie, nie. Nie. Takže fakticky len na rok. Áno, len na rok bude. Máme teraz 3-krát ročne. Skorej sme mali 4-krát ročne, ale teraz máme 3-krát ročne. Ďakujem veľmi pekne.